Dobrý ráno. Ako by spali? Ako by spali? Dole veľký prúd. Čo si to? No, oni o 5 už tam ulákali, roka je bol taká stále taká Na druhou poschodí. No, ktorý bude. Když je o 5 chcem se zobudit, ale... Veľká tam Matko, meni, môže kodný? No, pedáš to meg lehet ma valaki van, amikor azt mondom, De akkor is valószínűleg volna érget nem lehet csinálni. Ezt 7-ig aludjatkor, nem zöld össze reggel 6-kor. Ezt kallgatjuk. Szóval bemegyünk, éneklünk egyet. Prišli k nám títo dvaja nezbedníci od spodu. Emigranti, imigranti. Amigranti, no čo tam dole? Noha boli koleno? Ja som bol dole uľaný. Ale nie, že nepôjdeš na preteky. Pôjdem. Veď treba aspoň trošku prejdeš, jasné. Možno máš šancu aj vyhrať. To vie. On spadne, on sa zabije, on si zlomí nohu. To je ešte svoja šara. On pôjde na záchod. A tak ďalej, a tak ďalej. Nie, kde sa zabiješ. Piťu hoď aludto. Jo. Mit alebo to. Semmit. Čo sa ti snívalo? Nič. Tebe? Nič. Komu sa niečo snívalo? Nikomu nič? Nem, csak azt így Eha, dobre. No, na raňajky. Typické. Jaj! Typické. Dobre. Poďte na raňajky, lebo už je čas. Raňajky. Koľko je hodín, chlapci? Už rýchlo. Už treba. Rýchlo, na raňajky. Šup. Čo? Ez meg már erre az fog. Jó lesz, vagy nem lesz. No čak. Lebo dneska, kto dostane 9 bodov, už vypadáva. Dneska to dostane 10, tak ten bude mať prvé miesto. Hej, prečo? Takže toto napríklad, toto tam nepáči sa mi toto. Ja, za ním. A o tom nehovorí, že ja nič, dobre. Tá napríklad tu je tiež gumička, to mi tiež môže napríklad jeden bod dole, hej. Lebo to by malo byť v koši. Pinakle studio. Áno, aká štúdia? Pinakle studio. No jó, dobre. Terve, azt mondtad, csak nem gond. A tedd be kasznibosztakat lesz a legegyszerűbb. Jó, ideme na obed. Raňajky. Jaj, raňajky. Raňajky, no. Aj tu nechať otvorené dvere, dobre. Ide sa do lesa. Dobré ráno. Dobré ráno. Kľúci, chutí, dobre raňajky, pekné raňajky, nie? Aj chutné. DJ sa smeje, DJ, čo sa smeješ? Zabehol. Daj si čaj. Nepláč, Paťo. Plačie? Dostal pokarhanie asi, čo? Takže aj vy to viete. Každý to vie. Bude aj Markíze. Kto dostal pokarhanie? Kto každý? Išli sme krém. Základom je nedať sa chytiť. To vy ste ráno o 5. či o koľko? My sme si ho nevšimli. Ešte ako nás Po 6. či kedy sme? No ja som sa na to zobudil. A potom ste zdali, keď som nás zakričal. To je jedno, že ste ku nám pastovať, ja som nás zakričal, potom ste zdali. Ty si mal službu, ty tiež asi budeš mať pokarhanie, lebo si nesledoval. No. Ale no, už dajte aj jemu. ale tak ráno už naozaj. Ja som počul som ťa. Už mal byť o 4 ráno hore. Vyšiel som vonka a tam už bol 4 tak už. Uvidíme. Hádam. No, dievčatá, chutí. Tak to je dobré. Chutí? Áno. Dobre. Aj tu chutí. Všetko som s maslom. Čože? Čo vravíš? Čo toto? Je hašlerka. Hej, to na čo? To som mala ráno. Na raňajky. Nenínčania, dobrú chuť.
Nyeszki, no, kelj föl. Nem, ez csúnya ide, nem szabad. Egészségnek áll. No, najedli si sa? Najedli si sa všetko, dobre? Piťu, hogy mondod, tetszik a sítan folyam? Jövőre is jössz? Nem. Jövőre nem hozunk, jövőre nem jössz velünk, nem. Igen. Teše. Markus nás príde, nie? Matej, ako? Dobre. Ten ho má, taká ho podvrata, straší zinku, žafta. Dobre, ďakujem pekne. Ideme ďalej. Ideme semka, aha. Norby, môj najlepší kamarát, športovec. Povedz niečo, nejaký vtip. To je bakanče, vieš čo má ten oný, Dežo, nie bakanče, ale To je dlhé. dlhé, hej. Potom tu poviem. René, fal még a lábad? Annyira nem. Nem. Csajok, tiktiket nem vesztek föl? Nem. De a hangot azt föl lehet venni, nem? Akkor mondjatok valami szépet. Most nem tudunk semmi szépet. Azt Egy elhiszem. nem törött asztal. Igen. Mondta, hogy mi lesz, én mondom, tudom, mi lesz a végső, hogy hívják, Ítélet. azt ítélet, igen. A végső ítélet elég kemény lesz, de nem fog fajni. Mario, nie si v krčme, nespí. Teraz bude pokarhanie najväčšie, čo zatiaľ bolo v dejinách slovenského, ale nem kell föl, nem szabad. Na, viselkedjetek, jó? Cső, Viki! Čau, Anička! Čau, te všetci! Trošku sme to pretiahli, čiže teraz všetci si všetko odložia zo stolov, služba to dočistí a okolo 9, 10, lebo čaká, sa stretneme pri Po raňajkách, takže sme po raňajkách. Ako sa cítite? Vyzeráte taký nejaký Laci? Nevyspatý. Nevyspatý, Laci? A prečo? Čo ste robili večer, v noci? Spali. Spali? Ktorý palí? Aj títo spali? Cipőbe fölteszed, otthon is csinálod, de? Nem is. Hogy hívnak téged? Hogy hívnak? Őtet Krisz. Ő a Krisz. Krisztinka. Anyad, apad. De ne úgy mond, mint egy magyaros, a Krisz. Csak Krisz. A Krisz. Akkor vagy mondd angolosan. A Krisz. Rain to rain, Howard turn to free. Na jó, akkor menjünk tovább. No kde idete? Na záchod. Na lyžiarsky? Idete sa lyžovať? A vy idete? Ale skoro ste sa obliekli dáko, nie? Ja som hovoril. Na čo tak skoro? Ja sa nemám spať pekne. Aha. Tak dobre. Ty máš čo? Kde kajsa? Ej, ha, Hej, to je moje. to je riadne moderné. To ako, čo s tým treba? To na uši, nie? Treba uši umývať, nie? Alebo čo to? To sa zuby. Zuby na zuby, ozaj. To neverím, to je na uši. Alebo do nosa asi, nie? To neukáže, čo sa s tým robí. To sa trhajú To je zákonom chránené. Hej? To sa nás Ja, aha, tak to nie, tak to nie. To je brown. A ty si kto? Nepoznám. Kevin Costner. Vieš, kto to je? No, takže vy ste dostali iba teraz 7 bodov, lebo veľmi bordel bol. Persze. No, Persze. Škoda. Ale nedostali sme body, nenapísať, či? No, môžete na to. neprezradím. Prvé miesto lyže Fischer, druhé miesto Korčule. Jó, is lenne, ešte to. Hej, môžu byť na čokoláde, vieš, taká. Čokolády, také maličké. No dobre, idem aj ja. Poďte sa, stojíš Peťaško. Idem. Čaues.
ukážeme jednu porciu. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Takže všetko poďte do práce, služba, dočistí, po druhej sa stretávame, alebo za 10 stretávame. Za 10 dve. To Vlado vraví o 10, ja vravím za 10. Na tom používaj aj za 5. Píšťalku si nezabudni, asi si nezabudni. Mario hol. Mit felejtettél konyhon? Valamit ott felejtettél, mennyi leírte? No, Nem is ma az jó lenne. igen. Gyors voltam. Mit kell mondani? Köszönöm. Kinek? Köszönöm, Peti bácsi. Nem Peti bácsi, ki vagyok én? Bertó. Igen. Köszönöm, Bertó bácsi. Nem szabad mobilozni, most szünet van, ebédidő van. Tedd a labad az asztalról. Igen, az tényleg azt le, no. Azt nem szabad, nem szabad. No, oddychujte ozaj, lebo po obede budú preteky. Treba koncentrovať. Nekem csúszik rá a chvíli. Slalom, igen, slalom. Ezt ne rád pegyekám takra. Také väčšie, Také väčšie hej. budú. Také väčšie. No, igen. A čím sú bližšie vedľa seba, tým ideš rýchlejšie. No, Máriónak nem jó vele ki a Sílész neki is előbb leesett, hogy ment vele. igen. Sílész nincsen széle, csúszik neki. Szevasztok, banda! Itt hideg van valahogy. Itt van, vele Slápit, ezt dobjatok le, nem szabad ígérni. Te is tényleg cipős tüpör az agy rá. Otthon itt csináljatok különben? No, az csúnya az. A labatok nem büdösít, mert mindig mosakodtok. Tessék. Akkor nem? Igen. Akkor úgy hideg a padló. Na jó, megyünk tovább. No, czarovja. Znam jeszcze aż 3 sedmi. Ale zase ako rozprávaš. Ako rozprávaš? No. Nemôžeš takto. A jemu. Ale to nie je nadávka. Aj to treba vedieť. A mne 5? To aj Rolandra? Hej. Ale neukázaj jemu, veď neukázaj na čo je. A mňa sa pozri, aha. No ja mne sa pozri. Ja idem, veď. Ja idem. To Mišo. Veď Paťo. Tak on to vidie oné hriech. Nie. No ideš. Pán. Ktorý aký sa Mišo? No, Paťo. si ako mohol mať spálenú a ešte dve klasy na to. To bolo 6. Jak 6? Áno, spálenú a dve 4 klasy a na plus to. 2. Áno, No, to si ako mu. dal. To ale ako to máš 6 kariet? Keď ideš prvý, tak si nemohol dať potom. Hej. Čo Aha, potom? koho to dalo? To sebo dal. To nie je to hola. Aha, on dal tieto dve a ešte spálenú, to sa ako dá mať 6 Lebo 4 a plus 2 je 6. Tak Ty si jak? tak jednu máš naspäť. Tak si takto dal. Potiahni si teraz. Áno, Prečo? lebo si nemal mať dve. Lebo Paťo Tak nevieš, čo Nevieš, čo skoj sebou. Zase ja. Ja neviem, čo chceš. Zeleň. Zeleň. No, oddychujete? A tu je nejako zima, nie? Hej. Dobre, správne. Hej. A kto to je? Kto má? Ukáž na ňo.
No, ešte čo oni? Ako sa voláš? Maran Malatinec. Hej, Dezo. A Outlet mimochodom. Ozaj, ide to radšej. Poď rýchlejšie, neboj sa, to nesmíkneš sa to. Poď, teraz otoč sa o 90 stupňov doprava. Na tých kolách choď, tento prvý ešte nestihneme, nevadí. No ešte, choď, ešte na tú kolaj. No, ešte viacej dozadu by nemala. No dobre, tak ostaň. Pusti, už to pusti. Z tejto strany musíš. Nohy bližšie, tak. Dobre, super. A drž rovnováhu, všetko, super, paráda. Ne, Šile, daš vednejšiu. Haďa. Erről felülről, ne poszra ezt. Erről felülről egy vigyó. Vigyó, közepén maradjon, ne félj. Tartsd egyensúlyt, nyugodtan, nem kell leülni, csak Marta, tartsd egyensúlyt, ez az. Ügyes, itt kell csinálni, ne félj, jó van. Piťu, ideme dole. A Anička aj ty, ideme teraz traja. Carmen, Piťu a Anička. Próbálj, mennyi Carmen utal, ez az. No, neked mondom, tökéletes. Čo odlomili? Mám čerstvovačku. Ty si frajer, ja by som chcel tiež také. Ja mám takú. Ukáž. Nože. Ja mám rozum. Ty vole, to už hej. A tvoj ukáž. Pegazus. Pegazus. Dobre. Pôjdeme si potom zahrať štvorku. Jasné. Zasa im dáme riadne. Dobre. No. Говорите по-русски? Не знаю, так... До свидания. No ako banda? Čo hráte? Jednu mám. Karty zas. Ježiš, dobre. To také špatné karty, ukáž. To nič, to nevyhráš. Ukáž. No, to už je lepšie. No, dobre, ni? Hráš mi, čo si vytočil? No, idem ďalej. Idem, ale... Pusti nejaké techno. Nie. Alebo toto je čie? Tvoje to je? Nie, do... Potichu sa dá, iba proste tak jemne potichu, nie je náraz. Čie sú to kľúče? Idem. Nám sa nás. Ozaj? To sú moje kľúče. Hadi hogy vicceltem. No milyen volt a verseny, Viki? Te lesz az első, szerinted? Hát már csak te lesz, hogy mondta, profi vagy. Profi vagy, mint szerintem neked kell. Nem megy. Na, le van, le kamerával. Hogy most menj gyorsan. No, kto vyhráva? 12. Vyhral som 11, 29 sekúnd. Dobre. To už štvrtýkrát. No itt ten kinyel. Mindjárt innen mentek vacsorára, vagy hogy? Igen? No, hova? Ide megyél, vigyázz. Vedd el neked. Hát, semmi. Ide édes. Mondom. Vagy nem? Most mire játszotok most itt? Milyen játék? Vidím. Ha én ütök rá. Tudod, hogy bude záber.
Ja, tässä menneisika YouTube TV nézők, akkor röhögni fognak. Porcia číslo 23. Laci, dobrý jazdec. Najlepší v našom výcviku. No, veru, presne tak. Nohy mám na svoju vždycky rozťahnuté. Laci prekvapil. Vstúpim na to tak, keď pichal. Tak čo, a zajtra čo bude? Ale keď ťa prezradím, že ty hral už ping-pong, Ping-pong si hral? Ale ja som na jednej nohe iba hral. Čo? Iba na jednej nohe prestal. No tak ja to nechápem. Namiesto teba by sme mohli, neviem, druhého chlapca dať. Filipko, musíš prísť zajtra. zajtra príde, on mi vravel, že a dneska by prišiel, ale ošetrovateľka vravel, že ľahšie rozhodne. Ja zostan radšej. No hej, no. Iba nie, že ešte bude horšie. Zajtra už bude lepšie už. No. Dobrú chuť, dobrú chuť, dobrú chuť. Mário. Dobre. Tento stratil peňaženku. Čo si ešte stratil? Hlavu. No. Dobrú chuť. Čo, nechutí? Nechutí. A pritom to je dobré, však. Ešte by som navaril aj ja. Ako? Už by navaril každý. Dobre to je, treba jesť. Vitamíny. Všakže to je dobré. Výborné, topka. Ako tu varia? Si spokojný s varením? Výborné. Dobre. Aj ty si spokojný? Áno. Dobre. Lepšie to som nejedol. Presne tak. No, lyžiarka ako chutí? Chutí? Dobre. Však dobre varia. Ako si spokojná s varením? Super. Však, dobre. Ďakujeme v televízii Markíza. A ty čo robíš? Nad tanierom. To nemôžeš nad tanierom robiť. Ale to musí. Ja, tak dobre. Odpustené. Prídete, dneska hráme tiež. A čo? Poďte nás točiť, my hráme. Skúsime to lepšie. Dobre, dobre, dobre. Čo? Čo sa deje? Chcem aj ja vedieť. Tomáš, tak to dám ruku a tak to sa mi vysmieva. Ukáž, chcem aj ja vidieť. No, pozrieme sa, ukáž, no. Ukážte, ja vám natočím. Ja vám natočím. Nevadí, to sa stáva. Dneska budú karty. Hej, budú, no. Ale o peniaze. Nie, peniaze nie, to sa nemôže. Prečo? Tak bez peniaze. O cukríky napríklad, o Dobre, o cukríky. klobásy. Aj to, keď máš, hej. Dobrú chuť. Počkaj, ja som druhý asistent, počkaj. Nevadí. Kurz na môj povel. Pozor! Denní rozkaz na deň 5.2.2016. Látky, pohol sadnú. Počuli ste, aký bude za chvíľu teraz program, takže ja len k zajtrajšiemu programu. Dneska o 9:00, ako som povedal, sprchuje sa izba číslo 1, pretože oni potrebujú strašne dlho času. Budem tam a budem vidieť, ak sa chodíte sprchovať. Budete mať na to až 10 minút. O 3/4 na 10 vy už spíte tá izba, nehnevajte sa, to budete. Ak ja sa už druhú alebo tretiu noc nemôžem kvôli vám vyspať, takže o 10:00 je dneska večierka, každý bude na izbe. Dotaz, konečne sme v poslaneckom klube, no, pohovor. To som mal. Počúvaj, máš rodičov? Tak keď prídeš domov, tak môžem ti dať písomne, aby si prčo robil doma s rodičov a zo starej mamy a z ostatných, dobre? Len toľko. Čo to je? Takže... Hlási ďakujem 2.2016, odchod. No tak milí moji žiaci, ako ste mohli počuť, ja som sa poďakovala pánovi Štrbúchovi za to, že poskytol nám takúto pomoc, že sme mohli sa zúčastniť na tomto lyžiarskom zájazde, na lyžiarskom kurzu. Ale predtým, kým vyhodnotíme dnešné súťaže alebo aj ostatné dni, chcela by som sa poďakovať aj nášmu pedagogickému zamestnancovi Petrovi Berecovi za to, že prišiel s nami
a snažil sa vás naučiť lyžovať ozaj, teda bez neho zase som teda nič, áno? Tak áno, môžete ho. No a teraz, žiaci, ja mám vás veľmi rada, to viete, ale nie som veľmi spokojná s vami, čo sa týka správania. Lacko, a ty si ako, ja neviem, ako nejaký americký star, alebo čo. Ako si mohol sa správať takto? Vieš, čo to bolo? Ja som sa tešila, viete, že aha, z našej skupiny bude volať, kto mať otázku. A nakoniec, tak to dopadlo. Tak som sa hanbila ako pes. A Lacko, nehnevaj sa, ale za to ti musím dať riaditeľské pokarhanie. To už snad nejde. Dobre, no tak ideme. Tak z našej školy sme prišli ako 16 žiakov prišlo a my dvaja dospelí. Dnešné súťaž, dnešné preteky absolvovali ste 11, 5 z rôznych dôvodov, z technických, alebo neviem, zdravotných, alebo teda 5 žiakom sa to nepodarilo. Tak, teraz, dievčatá, na treťom mieste Sabinka Tótová. A chcela by som povedať, že aký mala čas, no teraz Sabinka, aha, 43. To je sekúnd, alebo sekúnd, nie Sekúnd, hej, sekúnd. Nech sa páči, gratulujem. Na druhom mieste Vivika Zahorecová a mala si 40. Nech sa páči, gratulujem. A hlavná hrdinka dnešného dňa z dievčat Viktória Bendíková. Ktorá to je? 32,5. Toto je strašne dobrý čas, áno. No tak chlapci moji, na treťom mieste sa obstál Kilmajer Kevin na 36 sekúnd a 30. Nech sa páči, gratulujem aj tebe. Na druhom mieste obstál Markus Nozdrovický. Nech sa páči, gratulujem. No a zo všetkých, aj z dievčat, aj z chlapcov, najlepší čas mal náš René Násalík, 32,20. Gratulujem. No, teda teraz ideme na izby. Spokojná som. Veľmi dobre, teda dostali ste tie najvyššie body, áno? Dievčatá, teraz o vás nehovorím, len o chlapcov. Teda, izby 14, 15, 7. Teda, izba číslo 7 dostal maximálny počet bodov 30. Ktorí sú to? Ja najmä to. Dobre. Postavte sa, a tí dvaja. Ja. Tu je jeden. Tak vy dvaja, ako sa robíte, dobre? To máte, hej, dvaja. No, Piťu, to je druhý, veľmi dobre. tak, takto, dobre? A teraz máme... Kľudne môžete ísť na vojnu. Tam treba taký poriadok. To je Pečkovi Berecovi za tú pomoc. Čo celý týždeň. Ďakujem ti veľmi pekne, Ďakujem, Peťko. Ďakujem. Dostanete po, akože po 3, alebo ako? Takto. Áno, takto. Toto je jedna dávka. Takto jedna dávka. Dobre, dobre. Takže Cez každej farby. za radom, to je prvý. No nech sa páči. Dávidka. Panička, koľko sme mali bodov na izby? Nech sa páči. Nebolo nabodované, nebolo napísané. 14, Nech sa páči. 28 a 15, 29. 29? Áno. Nech sa páči. Jeden. Ne. 28. Nech sa páči. 20, 21. Nech sa páči, pani Báči. Počkaj, môžem povedať. 22, 25. Mário. 25.
No tady dievčatka, ten 25, tak chlapci mali takto, také vysoké. Nech sa páči. Sú na izbe. Áno, ale My sme boli aj 6 a 29. Páči sa. Ja ti už máš, dobre, ale nie ešte raz aj toto, neboj sa. Nech sa páči. Nech sa páči. Čo ešte, niečo ti chýba? Dobre. Neraboj. Páči sa. Nech sa páči. Páči sa. Ja ešte toto k tomu. Hej, Viki. Najlepší dievúra. A Laci? Ty Lacko na klasu. Daj, a ty si tu. Á. No, a každý má už teraz. Nech sa páči. Jó van gyerekek, hát tényleg nagyon szépen köszönöm azt, hogy itt voltatok, hogy jelentkeztetek. Kinek jobban sikerült, kinek kevésbé, kinek milyen tehetsége van a sporthoz, de én alapvetően elégedett vagyok veletek, mondjuk Lackot kivéve. Minden rendben volt, szobája se kellett szégyenkezni, viselkedését nem kellett nagyon szégyenkezni. Éppen beszéltük Petykóval, hogy ha mi külön lettünk volna, biztos, hogy ezek a hiányosságok nem merülnek fel, mert az ember nem tudta, hogy most a Bussai vagy az most Stregovai, úgyhogy majd legközelebb más megoldást találunk. Vagy pedig jobban ki kell választani, már ha ingyenes is lesz, hogy ki jön és ki nem. Nagyon-nagyon csalódtam, tehát Laci benned írtóan, mert a dombon nem sokat nyújtottál, de itt pedig igyekeztél viselkedni úgy, ahogy egy nyényei diákhoz nem illik. Ezt kötelességemnek tartottam elmondani. Bármennyire is nagyon aranyos vagy, még ugyanúgy szeretlek, mint a többieket, de büntetés az kijön. Köszönöm szépen, sziasztok! Takže toto je číslo 6. Títo tu bývajú. Pekne majú upratané. Tváre nevidno, lebo sa hambia. Nemenovaní. Dobre. Tu sú tí nemenovaní. Sorry. Na hodině, keď se zobudíš, tak taky vyjde. Táča ide tohto čas, aha. Teraz kúkaj, aha, pozeraj. Vidíš? Môžeš. Peso. Peso, poď. Bože, poďka, pesa. Nie, napísali. Sadni. Láhni. A stýde. Nikola stýde. LOL. Čakaj. Môžeš? Ona plakal, tak ty. No. Donesiem. Môžeš. Pozri sa dozadu. Nevadí. To vyzerá tak, že by je. Čistá náhoda. Čila som si dať. Ale nie, že tak by... To máme to. Stop it, Pascal. Vieš?
Super. Aha. Chris, all planes! Profi munka. All planes! Mesterhármas. Infarktot kapok. Tőled, elkapta tőled. Ha nem csúszik, az nem, az kimegy a izé. Elmozdította a faltot, tudod. Čo povedal? Čo si povedal? Ja nič. Čo povedal? On povedal voľači, že mám veľký On povedal? Ty čo robíš? hrám. Ejha. Skoro, skoro. No, to je slabé to je. Kde by ste išli? Ping-pong hrať, hej. Áno? Lístky máte? Nie, ja som tu služba. Dobre, môžeš. A to je môj doprovod. Dobre, môžete. Ďakujeme. Az igen. Ugyanúgy a feketét. Majdnem. Vissza nem ütött be. Nem fog bemenni, érzem. Nem, persze, hogy visszapattam. Egy cseppet innen üsd, de... Vagy lehet, hogy elcsúszik a kezenek. Micsoda visszaszarsak. Ha, nem tudom. Ez befújod. De még ez sem fog bemenni. Nem, ha megsúrod, akkor bemegy. Ha! Jedno kecsi biela spadne. Na, mi? Az beletnek jajkada. Môžeme si zahrať. No hej, hráte teraz aj oni, nechajte aj ich. Od tá izí, aj spodok. Začíname. No. Pokuta, že budete na kameru. No, ukáž sa. No. Bol, hej. Máme dve kamery, aha. Buďte to na kamere. Bude to na kamere. Dobre, poď. Ale včera bolo kamera, dneska nie. Uvidíme. Aha. Kámo, to som to dám. No, ty si dobrý. Aj on je dobrý. 5-5, či koľko, 6-6? Remíza podľa mňa, 5-5, 5-5, ako viem, že je na nej 5. Ha, 6-5, 6-5 vyhráva. O, 6-6. Takže hráči. Kristian Egeduš. Áno. Vitalij Balita. Go. Poďme. Máš. Na to som zabudol. Ajna. Eha, pekne. Bod. Dobre. Ryba, pekne. Ticho. Bukol si. Hej. No hej. Nemôže sa dotknúť. Stola sa nemôže dotknúť.
Eha, to bol riadne oný. Ej, to jo. Dneska mi to ozaj nejde, ne? 6-3. To už hej. To ide ako vlak, ako rýchlik ide. Dneska ti ide kámo. Dohoda, nevidím sa. Eha, alebo počkaj, nevidel som. Tam ti dvakrát. Dvakrát padla. Podľa mňa tam aj sem. Ale teraz som... Lebo to akurát tam som pozeral, neviem. Tak toto akože nie... Tak toto ešte raz, hej, toto neplatí akože. Nevideli sme, nevideli sme. Videli sme všetci. 6-3, repete, 6-3. Buchol si. Buchol si. No to treba zvyknúť, no. Nemôžeš. To je blbosť. No ozaj, to je tak. To je ozaj, to fakt, nemôžeš. Prečo nie ten stôl väčší? Aspoň ako tenis. Dobre to bolo, pekne. Aha. Dobre, máš ho. 8-4. Možno vyhrám, neviem. Ešte môžeš vyhrať. Pozri, čo máš už iba. Ty jo, to dobre. Adera. 8-5. Ale buchol si, sorry, buchol si zasa riadne. Tak. 9-5. Čo som zahodil? To hej. 9-6. 10. Ale inak neviem, kto má podovať, kedy. A 7 balov. Kto? Ja. Zasa. Koľko? 10, 7. 8 už podľa mňa. Asi 8, no. Dobre si to chytil. Dobre. Dobre. Prvýkrát si vyhral. Hej, dobre. No, čo hráš? Ukáž, ako hráš. Motorky hráš, čo? Kúkaj, poď sem, poď sem. A ti bude fialové, daj na zadné. Môže, kúdi. Môže. Môže sa páči. Pekne. Ó. Prvýkrát si vyhral. Tretí rád. Čo to je za hudbu? Môžem pozerať telku aj o 10. Dneska do 1 sa môže pozerať televíziu. Hej! Zamiemáš. Nie ozaj. Áno, budete hviezdy, áno. Hviezdy budete. Nahajte nás pozerať. No, čaute. Nenudíte sa? Čo ťa bolí? Nič, teraz som spadol. Čo si teraz? Tu som spadol na pusťu. Jaj. A ty čo robíš? Ja som zrám na mobilu. Aha. Čo fotil? No, čo sa deje? Čo je? Čo si spravil? Ja som nič nespravil. Tak čo? Ten zo do oblieka, tak je tu teplo. Čo si? Ako išiel, tak sa pošmikoval. Som sa tu udral. Jaj. Ak ťa to veľmi bolí, tak treba ísť dole. Lekárke. Ak ťa tu bolí, tak povedz a odnesem ťa dole. Hej, hej. Na rukách. A ťa odniesť dole? Ešte taká povedz. No čo robia?
Čokoláda. DMS, ďalšia špina. Kto vyhráva? Takto vždy. A ja mám teď. Idem? Tak ty. Ja neviem. No idem ja. Joj. No nespíte. Dobré ráno. Hráte karty a mňa si nezavolali. Jak to je možný? Nem találtunk. Van aludtam. Laci? Fél 12-kor lett. Laci, ez még pingpongozott. Te ők is mondjuk föl. Te hol voltál? Mindenki keresett. Strbik, hogy le kell menni Pokarányi vagy mi. Ugye ő volt az, nem? Ma beléje fagyott a szar.